Ako určite ideme do ťažkej zimy. Ako to nie je o tom zase naozaj taký falošný pocit nejakej spokojnosti, že však jasne, teda dobre, vytrpeli sme si jeden víkend, možno ešte bude druhý a potom salám parky a všetci akože slobodní, rúška dole a ruka hore. A akože tak si to pokazíme, akože ideme určite do zimy, kde budeme mať stále celú zimu, dokedy nepríde vakcína. A akože tak si to pokazíme, akože ideme určite do zimy, kde budeme mať stále celú zimu, dokedy nepríde vakcína, aj rúška v interiéri, aj rúška v exteriéri. Ja myslím, že tej rúšky sa tak ľahko nezbavíme. To je na niekoľko rokov a možno už aj doživotne. Ťažko povedať. Máme tu ešte jednu šancu, ako sa popasovať s tým ochorením, a to je očkovanie, očkovacia látka. Ale čo je tam dôležité, že hľadá sa aj spôsob výroby, na rozdiel od iných vakcín, aby sa v miliardách vyrábala. To znamená, že keď bude po klinických skúškach, by bolo čo najviac k dispozícii. A možno ste zachytili, najskôr ju môžeme očakávať presne za rok, čiže 12 až 18 mesiacov potom, ako bol potvrdený pôvodca nákazy alebo objavený, s tým, že to je samozrejme obrovský výkonná situácia, pretože iné vakcíny sa vyvíjali 10 ročia, 20 ročia, a mnohé ani neboli potom pustené. Aká bude účinná, to uvidíme. Ale samozrejme, lebo tie klinické skúšky niečo ukážu, ale až prax ukáže teda, ako sa to bude chovať v teréne, alebo teda v ľudskej populácii.